Monografija objačivoj tanci bačvansko-srimskih rusnacoh kapitalne džilo za rusnacoh. O knjižki bešedovali avtore magisterka Katarina Radosavljević, Joakim Rac i Mikola Gubaš i recenzenti profesor dr. Janko Ramač i Zvonko Kostelnik. Rusnaci odkedy prišli tu, také dáco ešte nenapravľované. Nielen za narodné obličivo, bo tanec i narodné obličivo sú stavná časť jednoho národného obyčaju. Ale dúmam, že tanci, ktorí poviazani so národným obličivom, to jeden smer za všetkých choreografov, všetkých kultúrno-etnických družstvoch a najviac je toto, že stvorení sú na elementoch ruských národných obyčajoch i ruských národných kročajoch. My mali dosť nepozikovnú robotu, pretože sme šalapeli do čohoši, co najmenej opisané u našich dieloch, odnosno u našich vydanjoch po pitanju kultúry. Tu môžem povedať, že žali sme daco tí tanci, ktorí majú svoju stabilnú prepoznatlivú formu, ktorí žijú pri našich ľuďoch, tí tak volaní Ganđiovo tanci, ktorí nastali u Kocure. Žali sme odredzeni kročaji, koreološki elementi, aži časci koreografijov, ktorý tvoril Gača Silvester, naš poznati koreograf. Monografija objačivoj tanci bačvansko-srimskih rusnacoh, zajednički projekt za vodu za kulturu vojvođanskih rusnacoh, Nacionalnog sovitu i Muzeju Vojvodini.